pomahavkou lomaný tuha. Žena moja veľká diera. Ako to fajčíš tú fajku, Vieru? Tak sme skoro vyhoreli. Myslíš, že máme vigvam poistený? Prepáč, muž môj, malé ducho. Trošku viacej som si potiahla. Ale neboj, ja sa to doučím. Och, bolo to cítiť až peta. Ale dobre, dobre, nechajme to tak. Ako si mi vyhľadlo z toho tabáku. Čo to vidí? Môj orlý zrak. Ho! Mňa asi trafíš šľajku, čo je toto? Vyť, kde je? Na čo? A ty nevieš, že naše stádo bizónov má slintačku? A haťa paťa chladnička je prázdna. Tak ti robím zdravé a chutné pukance. Je to ľahké a doporučujú to 10 zo 4 šamanov. Zdravé, hej? Zdravé. Tak toto ja jesť nebudem. Vieš čo? Idem si radšej chytiť nejakého paka. Videl som ich v Trni. Choď, choď, muž môj, budem sa tešiť na toho tvojho vtáka. Ja prdím ako kaňa. Ale dávaj si pozor, susedná osada ponko uhlásila výskyt vtáčej chrypky. Dobre, dobre. Ponáhaj sa. Mi nezostáva nič iné, len tie pukonce. Boh, mám už tisíc mil, už mi zbýva jen pár chvíľ, a môj kuj i ja, môj koň, kde mám koňa? Až tak on trafí aj sám. Ahoj, dieročka moja, tak už som tu. Promilé Shatterhand, koľkokrát som ti povedala, aby si mi nestrieľal za chrbtom. Pred chrbtom? Za chrbtom? Strieľa Shatterhand? Ja prepáč, nechal som sa troška unieť. A ty nie si rada, že ma vidíš? A ešte aj ožratý, jak také hovado. Smrdíš. Koľko si toho zase vypil? Jebo kvapočku. Takú litrovú, čo? A navyše musíš odísť. Môj muž si išiel len chytiť vtáka. Každú chvíľu sa môže vrátiť. Čo ma je pojel vtákovi? Vieš, že ten môj rýchlejší jak Mika Hakkinen. Veď práve, ani si nevšimnem, že niečo bolo a ty už si preč. No, počkaj. Som sa naučil nové číslo od toho Kama Sutri. Máme kope času. Nie, musíš odísť, my na to nemáme čas, každú chvíľu príde a ver mi, že to nedopadne dobre. A veď tento netrafí vták, ani keď bol veľký ako kráva. A sedel by ti rovno na nohu. Čo sa to tu deje? Čo sa to tu deje? Ha? A teraz mám po vtákovi asi ja. Tomáš. Veľká diera, kto je tam hledá tvár? Neviem, v živote som ho nevidela. Prišiel a napadol ma. Dúfam, nie odzadu. Ty to aj neskúšaj. Nie? A prečo? Pretože sa ti tvoj tomahawk tupe ostrie veľmi rýchlo pohrá s tvojimi lopatkami. Ale ty sa hraj s lopatkami radšej na piesočku. Počúvaj, balebo to. Veď ja som vlastne prišiel za tebou. Za mnou. Za tebou. Počúvaj, mám takú ponuku. Či by si sa nechcel presťahovať do našej novej rezervácie? Máme teraz akciu. Šmart televízor. O zem, či o čo? Wi-Fi. Netflix. Klimatizované typy. Ešte raz mi tak povieš. A k tomu kúpele dvakrát do roka. Ja ti dám kúpele. Ty sa budeš kúpať. Ale v rukách bolesti. Veľká diera, priviaž ho k mu, ktoré sa mu boli.
Aj, čo robíš? Čo? Nechaj ma, a to hádam, nenesím vážne, pustí ma. To naozaj chceš, aby som tu skočil na koliku toho tvojho inčuču, či Pikachu, či čo máš? Samo, že si mňa urazil, mňa! A moju ženu na smrť vystrašil? Ha, za to tvoj skalp bude zdobiť môj opasok. A tu nemyslíš vážne? To už akože moje nádherné vlásky nikdy neuvidím? No veru, neuvidíš. A však len nedávno som bol u kaderníka. Kuchni, akú trvalú mi urobil, aha. No, vidím, bola to celkom mizerná firma. No, no. Jediné, čo uvidíš, posledné, bude môj nový tanec Vlasy fuč. No, Vlasy fuč. Ty tu nehulákaj a rozúžnej tankami. No. Veď som povedal, Vlasy fuč, nie chlapi fuč. Prepač, nech to bude. Musím na to pozerať. Toto. Malé brko, veľké brko. Malé brko, veľké. No ale. No. Tu ma už niekto predbehol. No nič. Aké nič? Na mňa si zase zabudol? A čo nejaký darček, suvenír? Aký darček? Odpust mi, veľká diera. Darček, darček. Čo ideš robiť? Malé brko? No. Je. Malé brko. Je. Ty si dole blond? Ešte vydrž. Čo? Aby chcel strašiť moju veľkú dieru. Moju veľkú dieru, hej? Dopadne rovnako ako Ento Shatterhand. Hulk, dohovoril som. Dámy, kto by mal záujem, robí aj bezbolestnú depiláciu. Nech sa páči. Žiješ? No a s týmto krátkým a výstižným vystúpením o kobojoch a indiánoch za neutichajúceho potlisku sa s vami lúči historické a hudobné divadelné združenie skupina Tormen Speed. Ahoj! Ahoj! Dámy, mali ste možnosť počuť, tuto náš mladý indián robí bezbolestné depilácie, okrem toho nechty, obočie a také depilácie. Všetko! A spolu majú asi 50 minút. Takže to nás čaká ako samotné premietanie súťažných filmov, pretože sa súťaží o zaujímavé. Tri z nich, to je zlatá, bronzová a...